šteniatka majú 46 dní a takto už vyzerajú. Zase o niečo podrástli a hrajú sa. Dvakrát už majú papuľku ostrihanú, aj ostrihaný už. Sa to hrá. No, už sa takto hrajú a vymýšľajú. Sú to také čertice malé. Ne, není čo. Oni sa s iba hrať. Jeden tam ide. No, tam majú svoju postielku. Aj ďalší. Tam majú svoju postielku, vedľa majú plienočku, kde chodú tykať a kakať. No. Tak si idem klepať tu.